Ahoj citlivka. Dnes si bližšie predstavíme tému, ktorá je momentálne veľmi často v spoločnosti skloňovaná. Je to narcizmus. Hovorí sa o ňom často, ale menej sa spomína, že existujú dve výrazne odlišné formy, a to grandiózny narcizmus a tichý narcizmus. V tomto videu sa pozrieme na grandiózny narcizmus a tomu tichému sa budeme venovať v ďalšom videu. Grandiózny narcizmus je ten, ktorý si väčšina ľudí predstaví ako prvý, pretože býva viac viditeľný. Aj on však nemá len jednu tvár. Niekedy je veľmi ľahko rozpoznateľný, najmä ak ide o človeka, ktorý o sebe neustále hovorí, chváli sa a potrebuje neustálu pozornosť a obdiv. No existuje aj forma, ktorá sa prejavuje najmä v súkromí. Takýto človek má často akoby dve tváre. Jednu, ktorú ukazuje svetu. V nej pôsobí charizmaticky, vie byť vtipný a spoločenský. Často je ochotný pomôcť, najmä vtedy, keď ide o niekoho nového, pretože sa chce ukázať v tom najlepšom svetle. A potom je tu tá druhá tvár. Tá, ktorú ukazuje doma. V prostredí, kde už nemusí nič dokazovať a kde môže zložiť masku. Tam potrebuje mať vždy pravdu a vždy posledné slovo. Potrebuje obdiv, uznanie. A predovšetkým potrebuje mať pocit, že je výnimočný. V tomto bode to býva najviac bolestivé, lebo obete tohto správania, najčastejšie partneri alebo deti, sú často veľmi zmetené, lebo dlhodobé spolužitie s narcistom zapríčiní, že človek prestáva veriť sám sebe a začína pochybovať o svojom úsudku. Narcista neraz situáciu otočí tak, že on je vlastne obeť a tí druhí si len niečo nahovárajú. A v prípade, že si niekto dokáže takto narcizmus skrývať iba pre tých najbližších, má to aj ďalší aspekt, a to, že obete sa boja o tom hovoriť. Boja sa, že by im nikto neuveril. Pretože ľudia zvonka často nedokážu uveriť, že ten istý človek, ktorý pôsobí vždy ochotne, vtipne, veselo a charizmaticky, môže byť doma úplne iný, autoritatívny, kontrolujúci, až diktátorský. Ak narcista niekomu ublíži, často nie je schopný sa ospravedlniť, priznať si chybu. Radšej stratí daného človeka a preorientuje sa inde. Rovnako odchádza aj vtedy, keď ho niekto prekukne. Hoci sa zo všetkých síl snaží navonok budovať dojem veľmi milujúceho a starostlivého človeka, často žiaľ nedokáže milovať nikoho. Nepociťuje empatiu voči utrpeniu druhých, pretože v skutočnosti nedokáže mať rád ani seba, hoci to tak vôbec nevyzerá. Jeho sebahodnota je veľmi krehká a za grandióznosťou sa často skrýva hlboký strach z bezvýznamnosti. Ako sa chrániť pred takýmto človekom, na ktorého nezaberá žiadne vysvetľovanie ani dokazovanie? Je potrebné si uvedomiť, že grandiózny narcizmus sa neživí pravdou. Živí sa reakciou. To, čo mu berie silu, sú jasné hranice, pokoj a minimálna emočná odozva. Keď mu prestaneš dodávať obdiv, hnev alebo obhajovanie, stráca kontrolu. Ale to, čo je pre teba najdôležitejšie, je tento fakt. Nie je tvojou úlohou niekoho opravovať. Tvojou úlohou je chrániť seba. Ako? Jasnými hranicami alebo odchodom. Dôležité je nenechať sa vtiahnuť do jeho manipulácií a ukázať, že toto správanie už na teba neplatí. Pri každom takomto pokuse je potrebné sa odpojiť. Emočne, mentálne, niekedy aj fyzicky. V ďalšom videu sa pozrieme na tichý narcizmus. Na formu, ktorá nekričí, ale dokáže zanechať ešte hlbšie stopy.